Väčšina bytov vyzerá úplne rovnako. Malé izby, kompromisy a minimum priestoru. A potom je tu tento byt, ktorý ide úplne proti prúdu. 81 m2, 3 izby a lokalita, ktorú ľudia milujú. Vítajte na Húskovej ulici v Košiciach na KVP. Tento veľkometrážny trojizbový byt ponúka dispozíciu, ktorú dnes developeri jednoducho nestavajú. Dve priestranné spálne, samostatná kuchyňa, veľká obývačka, balkón, všetko, čo rodina reálne potrebuje. A teraz to najdôležitejšie, ide v pôvodnom, udržiavanom stave. Pre niekoho možno mínus, ale pre vás obrovská príležitosť. Otázka nie je, či je byt dobrý, otázka je, čo z neho dokážete urobiť vy. Zavolajte.